Kvôli priamému televíznemu vysielaniu zápas medzi družstvami Komárno Banská Bystrica bol na programe už v utorok. Hosťujúce družstvo, aj keď je v dolnej časti ligovej tabulky a body získava hlavne v domácich stretnutiach, aj na superových palubovkách zvykne dobre obstáť a jeho silu nemožno podceňovať. V prvom polčase s nami to aj dokazovali. V prvej štvrtine získalo naše družstvo skoro 10-bodový náskok, ale druhá štvrtina patrila súperovi a znižoval. V polčase bol stav v náš prospech 50-45. Po veľkej prestávke už hralo naše družstvo ako vymenené. Zlepšila sa obranná hra, útoky získali na intenzite, čo sa postupne prejavilo aj na úspešnosti vo výsledku. Naši basketbalisti niekoľkokrát viedli v zápase aj skoro o 20 bodov. MBK Ríker Komárno za výkon podaný v druhom polčase zaslúžene zvíťazilo v zápase v pomere 98-76. Fanúšikovia v hľadisku veľmi túžili vidieť 100 bodov na ukazovateli skóre. Tá aj vďaka Stevensa padla, ale rozhodcovia ho kvalifikovali ako koš po časovom limite. Nebol to správny verdikt. Do konca základnej časti súťaže ostávajú ešte 4 kolá. Z toho naši trikrát nastúpia na súperových palubovkách a raz doma.